Žiadna služba sa neodváži doručiť náklad do Ruska. Sankcie, zákazy, zákaz leteckej dopravy a váš biznis trpí. Ale existuje spoľahlivá obchádzková trasa, overená stovkami klientov od 2022. Medzi februárom a májom 2025 Európska únia prijala 16. a 17. balík sankcií, čím sprísnila kontrolu prepravy tovaru s dvojakým použitím. To sa odrazilo aj na kurierských službách, ktoré teraz vyžadujú buď úplný zákaz, alebo špeciálne opatrenia pri preprave dokumentov, najmä tých s právnym významom. V 24. roku export Slovenska do Ruska dosiahol približne $228,5 milióna, vrátane strojov, kakaových výrobkov a kozmetiky. Ešte nedávno, v 2021, import z Ruska predstavoval až $6 miliárd, prevažne vďaka plynu. Energetická závislosť Slovenska zostáva vysoká. Na Rusko pripadalo až 95% ropy, 60% plynu a celé jadrové palivo. Avšak od 2020 krajina aktívne diverzifikuje dodávky. Skončili sa dodávky uhlia, stávajú sa nové plynovody a v 2024 boli uzatvorené pilotné dohody na azerbajdžanský plyn. To všetko ukazuje snahu o energetickú autonómiu. Ahoj, volám sa Alexej Antonov. V 2014 roku som založil medzinárodnú doručovaciu službu TSM, ktorá organizuje prepravu nákladu do každého mesta a obce v Rusku zo Slovenska, napriek sankciám, zatvoreným hraniciam a pandémii. Preprava nákladu do Ruska a z Ruska je reálna. Náš logistický tím vytvoril alternatívne trasy cez spriateľené krajiny a vybudoval vlastnú sieť agentov. Hlavná kancelária a sklad sa nachádzajú v Moskve. Máme pobočky v Turecku, Číne, Spojených arabských emirátoch, v Pobaltí a po celej SNŠ. Od 2022 až dodnes úspešne prepravujeme náklady zo Slovenska do Ruska a získali sme stovky poďakovaní a pozitívnych recenzií. Na Time Saving Machine sa obracajú ľudia, keď potrebujú poslať do Ruska tovar, zariadenie, náhradné diely, nábytok alebo zorganizovať medzinárodné sťahovanie. Ako si objednať prepravu nákladu do Ruska v 2025 roku? Prvý krok. Spojte sa s manažérom TSM najpohodlnejším spôsobom, telefonicky, v šate na webe timesavingmachine.com alebo cez WhatsApp či Telegram. Druhý krok. Povedzte, aký náklad chcete poslať do Ruska. Ešte lepšie, pošlite fotografiu alebo video zásielky, aby naši logistici mohli presne vyplniť colné dokumenty. Čím detailnejší opis, tým rýchlejšie colníci pustia zásielku. Uveďte rozmery a hmotnosť pre výpočet ceny doručenia. Tretí krok. Ak je odosielateľ právnická osoba, pošlite firemné údaje na vypracovanie zmluvy o poskytovaní služieb. Ak je odosielateľ fyzická osoba, bude potrebný pas. Štvrtý krok. Pošlite presné adresy odosielateľa na Slovensku s uvedením mesta a adresu príjemcu v Rusku. Štvrtý krok. Podpíšte zmluvu o poskytovaní služieb. Piaty krok. Určite vhodný čas a miesto, kde kuriér vyzdvihne zásielku. Šiesty krok. Získajte sledovacie číslo na online monitoring prepravy do Ruska. Doručujeme náklady v Rusku až k dverám príjemcu v každom meste alebo obci, domov, do kancelárie či do štátnej inštitúcie, od 1 do 12 pracovných dní v závislosti od zvoleného tarifu. Celý cyklus prepravy zo Slovenska do Ruska je pod plnou kontrolou osobného manažéra. Manažér zvyčajne ponúka 3 spôsoby prepravy do Ruska. Letecká nákladná doprava, najrýchlejšie doručenie do Ruska už od 48 hodín. Expresná preprava, tranzit cez naše huby v SNŠ alebo v Európe podľa krajiny odosielateľa. Čas doručenia do Ruska je 3 až 7 pracovných dní. Ekonomická preprava, výborná voľba, ak sa neponáhľate. Čas doručenia do Ruska pri tomto tarife je približne 2 až 3 týždne. Nech si vyberiete ktorýkoľvek tarif, preprava do Ruska sa uskutoční až k dverám príjemcu. Naši logistici sa postarajú o colné dokumenty, bezpečné balenie, plánovanie trasy a výber najlepšieho spôsobu dopravy. Tisíce ľudí z celého sveta už zverili prepravu nákladu do Ruska spoločnosti Time Saving Machine. Pozrite si skutočné recenzie na timesavingmachine.com, Google Maps, 2, Gizmaps, Yandex Maps, Facebook. Pred odoslaním si vždy overte recenzie. Ste pripravení poslať náklad do Ruska? Nečakajte. Navštívte timesavingmachine.com.
Napíšte nám cez WhatsApp alebo Telegram, aby ste vybavili objednávku za pár minút. Ak bolo toto video pre vás užitočné, dajte like a nezabudnite sa prihlásiť na odber.